V dnešnom videu by som vám chcela ukázať, keď si dáte parochňu na hlavu, nemusí sa lepiť, ale chcela by som vám ukázať, čo robiť s týmito bokmi, aby tie boky vám takto ako neplantali. Ja si tie boky nezvyknem lepiť úplne stále, keď proste viem, že nebudem mať parochňu na hlave dlho, nechám iba tak, dám si dopredu vlasy a toľko. Ale keď viem, že budem mať parochňu na hlave dlhšie, tak si tie boky zalepím, a to buď obojstrannou páskou, alebo takýmto sprejom. Dá sa kúpiť v DM-ke, stojí asi 7 alebo 8 eur, proste nie je drahý a vydrží celkom dlho. Budete potrebovať sprej, budete potrebovať sponku a budete potrebovať fén. Takže poďme na to. A ešte budete potrebovať buď takúto gumičku, alebo nejakú šatku na to, aby ste si to vlastne potom takto upevnili, keď to nalepíte. Takže teraz ideme na to. Že ako prvé si upevníme takto sponkou parochňu. Úplne ju takto vlastne nadvihneme. A nastriekame sprej tam na to miesto, kde je sieťka. Skúste sa vyhnúť vlasom. OK, a teraz vysušíme. Ono, keď to bude také lepkavé, budete vedieť, že je to ok. Keď chcete, aby vám to držalo viacej, kľudne môžete znovu nastriekať a znovu vysušiť a potom na to proste iba naplácnete tú sieťku. Takto. Robíte si takto aj druhú stranu. Potom, keď ste naplácli na tú sieťku, tak si vezmete gumičku, zalepíte si to. Proste tá gumička musí byť na tom. Alebo bez gumičky, a viete to tam podržať. A jednoducho to je celé. Proste ono sa vám to tam tak pekne nalepí a nebude vám to proste tak, ako keby proste tam tak plantať zbytočne. A viete si potom vlastne robiť viac účesov, viete si to dať potom vlastne za ucho, alebo proste budete mať oveľa väčšiu istotu a väčší komfort, keď si to tam nalepíte. Takže určite, ak idete niekam na dlhšie, aj kvôli estetike, aj kvôli pohodliu, odporúčam si to nalepiť. Takže ďakujem za pozornosť, krásny deň, ahojte.